Čaute, dneska to je štvrťfinále, mali sme si aj 8 finále skutočný, čo ideme pozrieť. Jediný Salah, čo premenil na strane PSG, dali všetci 4. Jasné, že PSG. Paniček, Barcelona sa tentokrát, že vyhrali. Nevadí. 5-0 Bayern Leverkusen Feyenoord Inter 4-1 Klub Brugge Aston Villa 6-1. To je tak všetko pre semifinále a teraz sa pozrieme na štvrťfinále. Dobrá forma Arsenalu, no tak nie je to najlepšia, čo som si mohol myslieť, ale tak 3 remisy, 1 výhra, 1 prehra, na Real 3 výhry a 2 prehry, ale už ideme na samý výsledok. Arsenal Real Madrid, prvý zápas 1-0 pre Real Madrid a druhý zápas 2-1 pre Real Madrid. Takže tak. Aston Villa PSG, dvaja majú jednu prehru, 4 výhry, takže bude to zaujímavé, ale uvidíme. Výsledkom opäť PSG hra doma, takže vyhrajú 2-0 a odvetu na Aston Villa bude 1-1, si myslím. To bude tak všetko k tomuto zápasu. Keď som fanúšik Barcelony, takže budem veriť Barcelone, že aby postupili, majú dobrú formu, ako vidíte 4 výhry, 1 remíza na Dortmund majú tiež dobrú formu a nie až takú. Teraz tak Bundesliga je úplne sú stratení. Vyzerá to, oni hrajú polovinu tabulky. Na to, že čo boli minulý rok niekde 3. alebo 4. neviem teraz. Teraz hrajú úplne špatné, ale to čo už. Ideme na samý výsledok, keď hrá Barcelona na Camp Nou, tak veľa ich tam ľudia neporazili. Takže si myslím, že vyhraj pred Bremou 2-0 a na Dortmunde 1-0. To je môj tip. Bayern Inter Milan. Tiež majú dobrú formu aj Bayern a Inter. Inter má 4 výhry aj Bayern, lenže Bayern má teraz 1 prehru a Inter 1 remizu, takže ešte bude napínavý zápas. No, tak uvidíme. Budeme na samý tip. Bayern Inter Milan. Keď Bayern hrá doma, tak si myslím, že vyhrajú 1-0 a keď hrajú na Inter, tak si myslím, že 1-1 to skončí a Bayern postupí. Budem ďalšie takže tak. Ešte sa môžeme pozrieť na Európska liga.
Tu Tottenham postúpil, Frankfurt, Bodo Glimt, tu Lazio, Rangers, Atletico Bilbao, tu Lyon a tu Man United. Takže tak. Štvrťfinále je tiež celkom nabité. Si myslím, že Tottenham prejde, Lazio, Atletico Bilbao a Manchester United. Ešte sa môžeme ísť pozrieť na konferenčnú ligu. Tak, tam Betis, Jagiellonia, Celje, Fiorentina, Chelsea, Legia, Groenland a SK Rapid. Tu si myslím, že postupí Betis, Fiorentina, Chelsea a tu neviem, lebo ani jeden tým nepoznám, takže tu neviem povedať. Takže to bude všetko, to som znázornil. To bude všetko. Tak čaute.